U každej rubriki Ruskого slova, medzi inším, môžeš prečítať z prepatrunok najważniejszych podíjoch z prešlého roku. Popri tým u rubriki Tyžňovník zaznačené, jak še odvíva znімання hodzinnog ruskого jazyka, a na našich mestoch dati zvid zo švetočnej schádzky mestnej zajednici Ruský kerestur. Ekonomia píše o Parastovi Jankovi Hrčekovi zo Šidu, ktorý i u 8. decenii života obravlja žem, a rubrika Kultura i prosvita ponúka nápis o časopisu Švetlost, ktorý še znova nachodzi na listini naukových publikacijoch. Píše i o mladých ruských doktoroch naukoch Sandri Bučko i Ivani Budinski. Mozaik prenoši upečatky zo literárneho stretnúca mladých, ktoré pred novým rokom otrimane online. Duchovný život píše o Mikloševskomu dzijakovi Antoniovi Likarovi, ktorý dostal blahoslov Svjatovo prestolu, a u rubriki Ľudze roky život predstavená Tanja Arva Plančak z Ruskого kerestura. Sport píše o Melani Salamun, dakedišnjej rukometaške zo Đurđova. U tým čišle, jak dodatok, vyšlo Ruské slovečko. Šledujúce číslo novinov vidze 15. januára, jak dvočíslo.